Pekný podvečer, milí diváci. Vitajte pri sledovaní poslednej októbrovej relácie. V uplynulých dňoch sme s kamerou mapovali dianie v našom meste a pripravili sme pre vás aj tieto témy. Vesmírne divadlo v podobe čiastočného zatmenia slnka. Výučba na Univerzite 3. veku v Humennom. Projekt iniciatívy Na veku záleží pod názvom Hekni sa aj v našom meste. Prinesieme tiež informácie zo športu a po skončení relácie budeme odmeňovať v súťaži. Prajem vám príjemné sledovanie. 10. júna 2021 sme mohli na našom území pozorovať čiastočné zatmenie slnka. Takýto astronomický úkaz ponúkla aj tohtoročná októbrová obloha. Nastal prakticky vo všetkých štátoch Európy, okrem časti Španielska a Portugalska, v severovýchodnej Afrike, západnej Ázii a na strednom východe. V útorok 25. októbra sa na nás usmialo slnko pri jeho zatmení. Prekryl ho mesiac a nastalo tak čiastočné zatmenie slnka. Začiatok takéhoto jedinečného vesmírneho divadla sme mohli v Humennom pozorovať o 11. hodine a 17. minúte dopoludnia. Ten mesiačik prikryl slniečko zhruba do polovice. Čo sa týka plochy, tak máme zakrytých 39% plochy slnka. No a tá maximálna fáza nastala o 12. hodine 27. minúte nášho času, s tým, že toto je vlastne zatmenie, ktoré nám trošička kazí aj to počasie momentálne. Čiže na väčšine Slovenska už je jasno, ale zatiaľ tu sa jasno nedostavilo, ale trošička cez tie mraky to aj tak vidno. Najintenzívnejšie zatmenie na úrovni 86,2% mohli pozorovať obyvatelia stredného Ruska. Na teleskopické pozorovanie čiastočného zatmenia slnka ponúkli priestor terasa a kupola Vyhorlackej hvezdárne v našom meste. Zatmenie trvalo takmer hodinu. Pozrieť si ho prišli humenskí školáci a verejnosť. Podľa astronómov išlo o 55. zatmenie zo série, ktorá začala 6. marca 1049 a skončí 11. mája 2347. Najbližšie si môžeme tento vizuálny zážitok vychutnať o 3 roky. Z nášho územia bude najbližšie pozorovateľné zatmenie slnka čiastočné až v roku 2025 v marci. No a keď sme pri zatmeniach, tak treba spomenúť, že ešte máme aj zatmenia mesiaca a to najbližšie sa uskutoční v októbri 2023, takže približne o rok. Získanie nových znalostí a vedomostí z rôznych vedných a spoločenských odborov, aj to prináša Univerzita 3. veku. Mesto Humenné v spolupráci s Prešovskou univerzitou v Prešove spustilo v októbri výučbu. Zasadačka mestského úradu sa zmenila na učebnú miestnosť. Vzdelávali sa tu študenti, ktorí majú viac ako 45 rokov a prihlásili sa na Univerzitu 3. veku. Už som v takom pokročilom veku a som si myslela, že keď sa dostanem medzi takých ľudí, že trošku tak, jak omladnem a že budem aj ináč rozmýšľať, lebo teraz vidím, že mnohé veci, aj keď som počas svojho života už ani nie, že prežila, ale vedela som o nich, ale možno, že som tak nemala možnosť si to ešte nejak rozšíriť. A teraz vidím všelijaké zaujímavé témy, ktoré napríklad o zdravotníctve, nebola som zdravotníčkou nikdy, takže sa niečo naučím. Nebudem im fušovať do remesla, to je pravda, ale no, niečo získam a to je plus pre človeka. Záujem o štúdium prejavilo dovedna 76 dospelých a seniorov. Prvý zimný semester odštartovali 18. októbra prednáškou na tému Vysťahovalectvo z územia Slovenska do Severnej Ameriky. Druhá bola na programe v útorok 25. októbra. Mali sme prednášku o prvej pomoci, o základoch poskytovania prvej pomoci. Prešli sme si teda hlavne také tie, ako je kardiopulmonálna resuscitácia, poskytovanie prvej pomoci pri dusení, pri popáleninách, šoku alebo teda pri krvácaní. My sme to teda ukázali skôr nejaké tie úkony na sebe, ale samozrejme mali sme tu aj figuriny, čo sa týka dusenia, tak bol to dusiaci sa Charlie a na kardiopulmonálnu resuscitáciu sme tiež mali taktiež figurinu a teraz práve ideme na tú časť, kedy si to budú môcť preskúšať prakticky. Semester tvorí 14 vyučovacích hodín, ktoré sú rozdelené do 7 sústredení. Tie prebiehajú formou prednášok a konzultácií. Do konca zimného semestra čaká študentov ešte 5 stretnutí.
Aj vekovo trošku človek musí pokrieť, musí mať nejakú predstavu o tom, čo sa vlastne deje vo svete, i keď ja sa zapájam aktívne do veľa vecí, ale každé poznanie je niečomu dobré. Štúdium je trojročné, prvý rok je všeobecný, ďalšie dva roky sa odborné prednášky týkajú vybraného štúdijného odboru, ktorý si študenti zvolia. Na konci štúdia im bude slávnostne odovzdané osvedčenie o absolvovaní štúdia na Univerzite 3. veku. Iniciatíva Na veku záleží sa už takmer štvrťstoročie venuje problematike fajčenia mladistvých a maloletých. V roku 2021 vytvorila projekt Hekni sa, ktorý ponúka stredoškolákom zaujímavé témy a inšpiratívnych lektorov. Uskutočnil sa aj v Humennom. Deň bez vyučovania, ale plný motivujúcich tém s ľuďmi, ku ktorým mladá generácia študentov vzliada. Aj takto sa dá opísať moderný koncept Hekni sa, ktorý v stredu 19. októbra zažili v strednej zdravotníckej škole v Humennom. Zamerali sme sa na také tabú témy, ktoré sa moc na stredných školách nerozoberajú, ako je sexuálna výchova, financie, sociálne siete a podnikanie možno. A toto sú tie témy, podľa mňa, ktoré tí mladí potrebujú do života, lebo im o nich nikto nerozpráva na tej škole a my sme im ich sem doniesli. Zážitkové workshopy priniesli stredoškolákom osobné stretnutia s rovesníkmi, ktorých poznajú z online sveta a sú pre nich prirodzenými autoritami. Tak rozhodli sme sa zobrať speakerov 11, ktorí sú mladí, sú inšpiratívni, viac menej ich tí študenti poznajú, pretože sú celkom známi na sociálnych sieťach a povedali sme si, že asi od nich to budú počuť viac. Vďaka svojim príbehom, skúsenostiam, úspechom i pádom motivujú študentov hecnúť sa a heknúť si život k lepšiemu, v ktorom fajčenie nemá miesto. Prišiel som porozprávať deckám o mojom živote, aké som to mal a proste, že aby si uvedomili, že aj s handicapom sa dá žiť a netreba sa z toho zosypať a že dobre bude. Ja som prišla za organizáciu Chuť žiť. Chcela by som sa rozprávať s dievčatami alebo aj s chlapcami o tom, vlastne čo oni vidia za štíhlosťou, aké to môže mať následky, teda že to môže viesť až k poruchám príjmu potravy. Poviem im svoj príbeh, ako som sa ja liečila z mentálnej anorexie a teda by sa vedeli trošku viac vcítiť, že čo to naozaj je, že to nie je len to také povrchné, tá taká krása, že čo je chudé, to je pekné a podobne. Spomedzi 11 workshopov si mohli študenti vybrať 3. V malých skupinkách bez pedagógov bol priestor pre otvorenú diskusiu na témy o fyzickom i duševnom zdraví, sebaláske, ekológii či zdravom životnom štýle. Prvá vec je pohyb. Treba sa aktívne hýbať, či už chôdza, či už je to nejaký ľahší tréning, poprípade môže to byť aj nejaký už systematický tréning. Zdravá strava, čiže mať nejaký pravidelný príjem stravy, ďalej je to pitný režim a regenerácia, čiže spánok. Môj workshop nesie názov Každý môže byť greenfluencer v takých tých úvodzovečkách, pretože naozaj si myslím, že každý jeden z nás môže svojimi krokmi a svojimi takým malým podielom prispieť k tomu, aby ten svet vyzeral lepšie. A veľmi podstatné je, aby sme si vôbec uvedomovali to, že tu zem máme a že si ju máme vážiť. Je to tá separácia odpadu, ale povedzme si aj také tie veci, že chodím zbierať odpad alebo robím nejaké swapy, nejaké výmeny oblečenia, rozprávam o tom ľuďom, ovplyvňujem tak vlastne tých ľudí, lebo to najviac, čo môžeme spraviť, je naozaj rozprávať o tom tým ľuďom, pretože oni sa naozaj častokrát dozvedia informácie v podstate od svojho blízkeho okolia. Takisto ako keď ja to posúvam vo svojom blízkom okolí, tak takisto to môžu aj robiť aj oni a môžu naozaj takto ovplyvniť extrémnu masu ľudí. Influencerom môže byť každý, stačí to len začať nejakým spôsobom praktizovať a stačí, keď ovplyvníte jedného človeka, ste influencer. Aktuálne sa pripravuje projekt Hekni sa tak, aby si ho školy vedeli zrealizovať vo vlastnej réžii. Spustenie sa plánuje v januári 2023. V sobotu 29. októbra sa na Slovensku uskutočnia spojené voľby, komunálne i krajské. V Humennom budeme voliť primátora mesta a poslancov do mestského zastupiteľstva, taktiež predsedu Prešovského samosprávneho kraja a poslancov do zastupiteľstva vyššieho územného celku. Voliť je možné len v obci svojho trvalého pobytu. Po príchode do volebnej miestnosti je potrebné preukázať svoju totožnosť predložením občianskeho preukazu. Volebné miestnosti budú otvorené od 7. do 20. hodiny. Verím, že svoje občianske právo využije čo najviac Humenčanov.
Pred nami sú posledné októbrové dni a prichádza november. Jeho začiatok je spojený s tradičnými sviatočnými dňami. V katolíckej cirkvi patrí 1. november Sviatku všetkých svätých, 2. november Pamiatke zosnulých, deň ľudovo nazývaný Dušičky. Sviatky sú spojené so zvýšenou návštevnosťou cintorínov. V príspevku sme preto zhrnuli, ako bude fungovať Humenský. Na cintorínoch po celom Slovensku sa počas tohto obdobia očakáva mimoriadne veľká návštevnosť. Výnimkou nie je ani ten v Humennom. Technické služby nášho mesta, ktoré sú správcom miestneho pohrebiska, preto prijímajú viaceré opatrenia. Od pondelka 31. októbra do stredy 2. novembra bude cintorín otvorený od 7. do 22. hodiny. Počas spomínaných dní bude zabezpečené osvetlenie celého pohrebiska, ciest, chodníkov a schodov, rovnako do 22. hodiny. Pre dôstojný priebeh spomienkového aktu bude cintorín ozvučený clivou hudbou, a to v čase od 7. do 17. Dom smútku bude v pondelok 31. októbra otvorený od 7. do 16. hodiny, v utorok 1. a v stredu 2. novembra od 7. do 17. Pre zabezpečenie nerušeného priebehu spomienkového aktu, poriadku, čistoty na pohrebisku, ako aj zamedzeniu krádeží, vytvorí mestská polícia kontrolné hliadky. Tie sú každoročne posilnené aj z dôvodu náročnej dopravnej situácie na ulici Janka Kráľa a v prilahlých uliciach. Pitná voda bude k dispozícii na určených miestach, v prípade mínusových teplôt bude odstavená. O tom, že v Humennom vyrastajú mnohé talenty, nie je pochýb. Dôkazom toho je iste recitátorka Alžbeta Piňková, žiačka základnej školy Jána Švermu, ktorá získala mnoho ocenení. Začiatkom septembra sa zúčastnila vrcholnej prehliadky neprofesionálneho divadla a umeleckého prednesu s medzinárodnou účasťou Scénická žatva 2022. Vstupenku do Martina si vybojovala ešte v júni, a to vďaka umiestneniu v zlatom pásme celoslovenského kola súťaže Hviezdoslavov Kubín. S textom Tieňový domov od súčasnej slovenskej poetky Kataríny Kucbelovej, s ktorým sa Alžbeta umiestnila v zlatom pásme celoslovenského kola súťaže Hviezdoslavov Kubín, sa predstavila i na jubilejnom 100. ročníku festivalu Scénická žatva. Tento na mňa tak zapôsobil, pretože sa mi strašne páčil ten námed, alebo vlastne akú problematiku to rieši, a vlastne je to taký problém, ktorý sa rieši v tejto dobe pomerne podľa mňa veľmi často. Ako keď žijú oddelené dve domácnosti od seba, takže keď dieťa musí cestovať medzi matkou a medzi otcom, a ako toto dieťa vníma, ako to na ňo vplýva, a tam sú popísané jeho myšlienky, myšlienky mami, otca. Vie o mne moja tieňová sestra? Alebo to len začína tušiť? Je toho toľko, čo o otcovi ešte neviem. A je len málo spoločných chvíľ, v ktorých by som sa to mohla dozvedieť. Recitátorsky sa mladá Humenčanka pripravuje pod vedením lektorky Evy Jacevičovej. Naozaj sme to doviedli možno aj ďalej, ako som ja si trúfala predpovedať. Pracovali sme s kostýmom, ktorý potom sa premenila aj na rekvizitu, s rytmom a dokonca aj s nejakým pohybom v priestore. A potešilo ma, že tieto veci vlastne aj porodcovia ocenili. Po festivalovom denníku, kde nás, teda Alžbetku, označili ako jeden z dvoch najzaujímavejších detských prednesov. Príjemne sa to čítalo. Je úplne zbytočné, čo si myslím. Všetko je len v mojej hlave, ako hovoria ľudia. Vtáci nekomunikujú. Zaškrieka jeden, druhý, tretí. Zdá sa, že škriekajú spoločne, ale nie je to tak. Vreštia, lebo vreštia ostatní. Moja mama je vták, bo vreštia som krdlí vtákov nad nami. Moja mama nevie rozprávať, vie len škriekať. Byť súčasťou takéhoto podujatia považuje Alžbeta za bohatú skúsenosť do jej bežného i umeleckého života. Bolo to pre mňa veľká podsta byť medzi takými obrovskými umelcami, známymi aj v telke, všade. Takže pre mňa to najviac znamenalo vlastne tie skúsenosti a tak seba v dôveru v samu seba. Keď vlastne som na tom hľadisku sama a nie je to o nikom, iba o mne, takže sa musím spoľahnúť sama na seba. Devätnásteho októbra sa v Lučenci konalo celoslovenské kolo súťaže v umeleckom prednese pôvodnej slovenskej prózy Timravina studnička.
Mesto Humenné i základnú školu Hrnčiarska reprezentovala trojica žiakov Martin Tomiščák, Valéria Vaceľová a Ondrej Popčák. Valéria Vaceľová získala v druhej kategórii prvé miesto a stala sa celoslovenskou víťazkou. Martin Tomiščák obsadil v prvej kategórii druhé miesto. V základnej škole Jana Švermu zažili v minulom týždni netradičné a zábavné vyučovanie, ktoré sa nieslo v znamení východoslovenského dialektu. Čo je tu napísané? Pozvanie od vyučujúcich slovenského jazyka prijal Jozef Vienčo, režisér a dramatik divadla Kľud Kladzany, taktiež autor, ktorý sa venuje písaniu rozprávok v zemplínskom nárečí. Zase zeci rozprávku o červenej karkulíkoj, neznacne. No, vidíte. A toto je tiež taká pitná rozprávka, nem je kus inakša, bo nie je len o tej červenej chustočke, ale ešte aj o červenej chustočke, to tej chustočky. No, ale máte jedno veľké šťastie, bo jedno s tým, jak budem ja čítať, takže budú meniť i obrázky, ktoré to vidíte. Takže budete mať dočista pocit, jaké ste najisté túto knižku čítali, bo je ilustrovaná. Žiaci od 3. až po 7. ročník zažili vďaka nemu dve interaktívne hodiny slovenského jazyka v jeho nenapodobiteľnej podobe, ktorej nie všetci Slováci rozumejú, ale východňarom je blízka, takzvané 2 hodiny východňarčiny. Cieľom besedy bolo poukázanie na jedinečnosť a originalitu východoslovenského dialektu, ktorého živú podobu si treba pripomínať aj na klasických hodinách slovenčiny, aby školáci nezabúdali na svoje korene a prínos nárečí do jazyka. Do redakcie nám prišli fotografie, ako si v dvoch školách pripomenuli Svetový deň zdravej výživy, ktorému patril 16. október, a taktiež Medzinárodný deň jablka, ktorý pripadol na 21. október. V základnej škole Kudlovská sa v pondelok 17. októbra uskutočnilo podujatie Pečie celá Kudlovská. Vedomosti z prednášky o zdravej výžive premenili žiaci 1. stupňa na zdravé pochúťky. V triedach to hýrilo farbami a vôňami. Ovocie sa tu pripravovalo na všelijaké spôsoby. Na 2. stupni mali žiaci za 45 minút pripraviť chutný a zdravý recept. Víťazom tejto súťaže sa stali žiaci 8. A triedy. 2. miesto patrilo dvom triedam 6. A a 5. B, 3. 9. B. Aj deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami prijali výzvu na prípravu zdravého dezertu a za pomoci pedagogičiek upiekli mafiny zdobené ovocím. V materskej škole Osloboditeľov si 21. októbra pripomenuli, že i jablko slávi svoj sviatok. Celý tento deň sa niesol v znamení aktivít spojených s týmto ovocím. Už od rána deti usilovne plnili úlohy, ktoré si pre nich učiteľky pripravili. Skladali, strihali, lepili, maľovali, súťažili, ale hlavne ochutnávali. Nechýbal jablkový koláčik, ktorý si škôlkari s pomocou učiteľiek upiekli. Vitamínový deň ukončili spevom známych pesničiek práve o typicky jesennom ovocí. Humenskí hokejisti muži ťahajú víťaznú šnúru. V stredu 26. októbra si pripísali ďalšie víťazstvo. Na domácom ľade zdolali modré krídla Slovan 6-2. Tým HC19 Humenné je naďalej lídrom tabuľky Slovenskej hokejovej ligy s 28 bodmi. Máme tu aj úspechy humenských plavcov, ktoré si v sobotu 22. októbra vybojovali na majstrovstvách v Poľsku. Humenskej výprave sa darilo a každý si z vody vylovil medailu. Plavci Filip Luksaj a Martin Leňo, ku štafete sa k ním pridali ešte Gabrík a Račko. Na stupni víťazov stáli aj dievčatá Dominika Vasilková a Klaudia Rušťanská. V Humennom sa konalo okresné kolo v basketbale žiakov stredných škôl. Pod organizačnou taktovkou Centra voľného času Dúha sa uskutočnilo okresné kolo v basketbale žiakov stredných škôl v Humennom. V stredu 19. októbra patrila telocvičňa Gymnázia armádneho generála Ludvíka Svobodu chlapcom. Zastúpenie malo celkom 5 stredných škôl. Gymnázium armádneho generála Ludvíka Svobodu, Gymnázium svätých Cyrila a Metoda, Stredná odborná škola obchodu a služieb, ktoré tvorili skupinu A. V skupine B si zmerali sily Stredná odborná škola technická a obchodná akadémia. Neporaziteľnými boli stredoškoláci z Goggles, ktorí vyhrali všetky zápasy a stali sa jednoznačnými víťazmi turnaja.
Druhá priečka patrila chlapcom z SOS Technická, tretia z Gymnázia svätých Cyrila a Metoda. O deň na to, vo štvrtok 20. októbra, sa tu stretli dievčatá. Trojicu zúčastnených škôl tvorili Gymnázium armádneho generála Ludvíka Svobodu, Obchodná akadémia a Gymnázium svätých Cyrila a Metoda. V zápase o prvé miesto si zmerali sily študentky z Gagels a Obchodnej akadémie. Z víťazstva sa tešili dievčatá z Obchodnej akadémie. Z basketbalu je tu ešte jedna správa. Humenskí basketbalisti juniori majú za sebou úspešný vstup do súťažnej sezóny, ktorú začali v nedeľu 23. októbra na palubovke Prešova. Domáci podľahli Humenčanom vysoko 12-91. Futbalisti muži si v nedeľu 23. októbra vybojovali víťazstvo na súperovom trávniku v Bratislave. Tým Slovan Bratislava B podľahol FK Humenné 0-1. Mužstvo FK Humenné patrí naďalej 12. miesto v tabuľke so 17 bodmi. Najbližšie čaká Humenčanov zápas doma. A to už túto sobotu 29. októbra. O 14.30 privítajú súpera z Myjavy. Milí diváci, dostali sme sa do záveru našej relácie, no ešte chcem pripomenúť, že v nedeľu 30. októbra prejdeme z letného času na zimný. Ručičky na hodinách si v noci prestavíme o 1 hodinu späť, z 3. na 2. Spať teda budeme o hodinku dlhšie. To už bola posledná informácia. Prajem ešte pekný večer a počas nadchádzajúcich sviatočných dní nezamudnime na tých, ktorí už nie sú medzi nami a venujme im tichú spomienku. Dovidenia. Na rade je naša súťaž. Vitajte. Od minulého týždňa ste nám posielali odpoveď na otázku, výstavbou čoho sa prepoja dve časti nášho mesta, ktoré pretína rieka Laborec. Správnou odpoveďou je lávka pre peších a cyklistov. Ak ste nám ju zaslali, dnes odmeníme jedného z vás darčekovými predmetmi, ktoré nám do súťaže venovalo Turistické informačné centrum. A prejdeme k žrebovaniu. A víťazom sa stáva... teda víťazkou Anna Ivanková. Srdečne blahoželám. Výhra na vás čaká v redakcii našej televízie. So súťažou tu budeme aj o týždeň. Ak sa chcete zapojiť, napíšte nám, aký astronomický úkaz nám ponúkla obloha v útorok 25. októbra. Vaše odpovede čakáme na e-mailovej adrese suta@hntv.sk, v poštovej schránke Domu kultúry alebo na našom facebookovom profile. Majte pekné dni. Dovidenia pri televíznych obrazovkách opäť o týždeň. We'll be right back.